Vložka F5 je základná bezpečnostná vložka od výrobcu ISEL. Tak ako všetky ostatné vložky od ISEA, aj táto má hladký a precízny chod kľúča. Keď sa pozrieme bližšie na kľúč, môžeme vidieť, že má celkom vysoké rozdiely medzi jednotlivými rezmi. Profil vložky a jej kľúča vyzerá síce jednoducho, ale keď sa na to pozrieme bližšie, tak vidíme, že je dvakrát zahnutý a spodná drážka je zakrútená, kde sa naozaj ťažko pracuje s planžetou. Vložka síce nemá ochranu proti odvrtaniu, ale má to zmysel tam, kde potenciálne môžete stratiť kľúče, tak sa takáto vložka dá jednoducho odvrtať, napríklad kancelárie.